Športová hala na Kolárovej ulici sa stala 1. oktobrovú sobotu dejiskom 9. kola Slovenskej ligy boxu. Do Holíča si prišlo zmerať svoje sily 120 boxerov všetkých vekových kategórií z vyše 20 slovenských klubov. Medzi prvými sa do ringu postavil primátor Zdenko Čambal, aby privítal všetkých zúčastnených. Pozdravujem vás všetkých priaznivcov bestiárskeho športu, aj vy, nielen mladí, ale aj zrelí boxeri, vítajte tu v Holíči športovej haly. Som presvedčený, že dnešná liga, dnešný turnaj bude mať patričnú úroveň a preto som sa rozhodol aj venovať cenu pre najlepšieho boxéra dnešného turnaja. V boxerských dueloch sa predstavilo aj 7 mladých zástupcov box klubu Holíč. Za najtechnickejšieho boxera bol vyhlásený Miroslav Dujsík zo Skalice, najlepšou boxerkou sa stala Nitriánka Michaela Bodnárová. Cenu primátora za najlepšieho boxera si odniesol Adrián Dufek z Trnavy. Darilo sa aj domácim reprezentantom, ktorí sa postarali o 4 výhry. Alexander Poliačik zvíťazil nad Petrom Horáčkom presvedčivo 3-0 na body. Rovnakým pomenom si poradili so svojimi súpermi aj Kristián Harasník a Lukáš Vymyslický. Sebastián Chocholáček po ťažkom boji napokon uspel 2-1 proti majstrovi Slovenska Matiasovi Bohunčákovi. Práve trio Harasník, Vymyslický a Chocholáček si počas turnaja prevzalo aj ocenenie za dosiahnuté úspechy a vzornú reprezentáciu klubu a mesta.